Pekný deň, priatelia, Slovenky, Slováci. V týchto chvíľach sa nachádzam na Rakúnskych hodoch, ktoré sú tu každoročne organizované. A tento rok, priatelia, sú tieto hody výnimočné tým, že sú tu aj politické strany zastúpenie, ako napríklad My sme tu, je tu naša strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorú podporujem aj ja. Tunak máme pána Dušana Jariabka. Pán Jariabek, chcete pozdraviť Slovákov? Aby im tie voľby zachutili s tým smerom tak, ako mne chutí tento trdelník. Výborný. Samozrejme, aby sa chopili zdravého rozumu. Aby táto anarchia, ktorá to je v súčasnosti, toto bezvládie a toto nerešpektovanie nikoho a ničoho raz prestalo. V týchto voľbách ide o to, veľmi stručne povedané, či to Slovensko bude ešte ďalej existovať. A, áno, tu sa už jedna ozaj o prežite Slovenska. Jednou vetou povedané všetko. Ak to bude inak, Boh nás ochrani. Tu máme aj ďalšieho pána. Janko, máš gut. Áno, áno. Úplne. Doslova. Áno, tak som rád. Podobne. Super, teším sa. Janko, čo povieš našim voličom? Aby sa prišli pozrieť, práve sme sa tu pred krátkou chvíľou rozložili. Máme tu k dispozícii všetko možné, od kávice, z kofolu, pivo, nejaké občerstvenia, samozrejme prísť si pokecať. Dobre, idem pozrieť aj ďalej, tu máme Sasku. Priatelia, tu je Saska. Tunak je strana Hlas, Smer, Hlas a Progresívne Slovensko. Áno, aj Progresívne Slovensko tu je. Ale priatelia, tam vidím osobne, myslím, je to pán Jaroslav Naď. Toto je pán Jaď Naď. Tu máme pána Jaroslava Naďa. Skúsime sa ho spýtať. Dobrý deň, pán Naď. CCA. Ježiš, to ste, vidíte, prišli tu ono robiť bordel. Došiel som robiť bordel, vyzerám na to. Všade, kde chodíte. Ja? Klamete, vymýšľate, strašné. Dobre. Ľudí. Tak aspoň prosím vás, naozaj, dobrom vám hovorím, nekazme si deň ani vy, ani ja. Dobre? Pán Naď, len sa vás pýtam, za koľko miliónov ste poslal na Ukrajinu naše slovenské zbrane? Ja vám poviem za toľko miliónov, asi za 670 miliónov. Naše slovenské zbrane? Áno. Asi za 670 miliónov a dostali sme naspäť minimálne štvornásobok tej sumy. Takže v tom prípade vám si dovolím povedať, že bolo to veľmi výhodné, dostali sme kopec novej techniky, ďalšiu dostaneme, ale ďalšie otázky vám budem odpovedať až vtedy, keď vy vrátite tie desiatky tisíc eur, ktoré dlhujete tejto krajine, lebo ste neplatili na daniach a odvodoch. Počkajte, môžete mi teraz povedať, pán Naď, tak teraz, pán Naď, tak v týchto chvíľach, dobre, tvrdíte, že ja som dlžil peniaze, prosím vás, viete, aký je rozdiel medzi človekom, ktorý vlastní firmu a ktorý tam bol len predseda predstavenstva? Pán Naď. Prepáčte, môžem sa s vami odfotiť? Kľudne. Sú to predanými? Tu vám nevadí? Asi, dobre. Poďme k nám, k našemu stánku. Priatelia, tunak pán Jarko Naď, ktorý sa nám otočil chrbtom, ako si... Nemá záujem. Ja som položil správ... Môžem sa... Nech sa páči, tak máme aj pani Kolconovú. Prosím? Nie. Pretože, viete, oni boli doteraz 3,5 roka pri moci. Tak to vám poviem. Jaj. A, takto. Kde máte svojho pána manžela? No. No, vidíte. Nie, dobre, v pohode. Nedáte si jablko? Nie, ďakujem. Nie, ale to je dobré na žalúdočnosť. Poďme takto, či to tak poďme nejak. Sme v živom, len mám živé video zapnuté, tak... Ešte stále? Samozrejme. Kam ideš takto a poď ochotiť, prosím vás. A kandidujete? Nie, nekandidujem. Ja som bezpečnostné veci na starosti. Celý život sa vedeme bezpečnosti, takže asi tam. Ja, áno, to máme nejaké, akože čo... Bezpečnostný, a tak bývalý policajt bezpečnostný, ja vám nebo spadný. Daj iba na výšku. A normálne, čo do spodu to? A posledná do kamery?
Super, ďakujem. Prosím. Takže priatelia, videli sme aj Jarka Naďa, ktorý sa celkom zabavil na tom, že ja dlžím 10 000 eur. Áno, zastupoval som minulosti firmu, ktorá mala tento dlh, ale je rozdiel medzi majiteľom, vlastníkom a tým, čo on rozpráva. A priatelia, ak ste si všimli, otočil sa chrbto a bolo to celkom zábavné. Takže máme tu aj Sasku. Áno, Saska je spolu zodpovedná za to, čo sa tu dialo, aj keď znova položili vládu. Takže priatelia, čakáme vás tu vo Vrakuni, hneď na začiatku. Prvý stánok, Smer Slovenská sociálna demokracia, druhý stánok, Slovenská, neviem, Hlas, tretie Progresívne Slovensko. Najviac ľudí je, priatelia, medzi našim stánkom, Progresívne Slovensko, skoro nikto. A máme tam aj demokratov, alebo dezolátov, nazvite si, ak chcete. Takže priatelia, čakáme vás tu vo Vrakuni, budeme tu cca do 18. hodiny. Pekný deň prajem.